Máme za sebou búrlivý futbalový týždeň, pred nami podcast, v ňom vítam už tradične Braňa Rada, chal chalani, vítajte. Ahoj, čau. Ahoj, Mareček. Asi takou najvážnejšou udalosťou minulého týždňa bol pohárový zápas medzi Slovanom a Baziliom. Po záverečnom jedenáskovom rozstrele som si tak premietol celú tú belasú puť pohárovou Európou a došlo mi to strašne ľúto. Došlo mi to ľúto z toho dôvodu, že podľa môjho názoru vypadol ten lepší. Na tehelnom poli som samozrejme boli, sledovali sme to a po prvom poločase sme boli nadšení. Pretože naozaj Slovan mal nejaký herný plán, ten herný plán zapasoval, Bazilej síce možno držal, častejšie loptu na svojich kopačkách, ale ako náhle ju Slovan získal, prechod do útoku bol ukážkový, každý jeden útok Slovana hrozil pre Bazilej gólom alebo problémom, Začalo to už 6. minúte čistou zahodenou šancou Abubakariho, ktorý to našťastie potom napravil už o chvíľočku. Slován viedol v polčase 2-0, Bazilej nevedel, kde je sever. A keby viedol 3-0 alebo 4-0, nikto by nemohol povedať ani meké Akurát, že potom sa stala vec, ako to už chodí, jedna štandardka vyšla superovi, dal gól a celý ten scenár toho zápasu, ten deň toho zápasu je až neuveriteľný, ako to začalo potom otáčať. Absolutne prvý polčas, fantázia, parada, Slován smeruje do najlepšej osmičky Európskej konferenčnej ligy druhý polčas gól Bazileja a s postupom času pribudali aj šance Bazileja, ale ten gól nie na dať našťastie. Bohužiaľ, ja dal ho v nadstavenom čase. No a predlženie, napriek tomu, že mal Slovan v úvode šancu, to už bolo utrpenie mladého Vertera, obrazne povedané, lebo ten obraz zápasu bol úplne otočený, Bazilej jasne dominoval a Slovan v podstate... Čakal na tie jedenáctky, žiaľ, dopadli tak, ako dopadli a naozaj, bolo mi smutno, naozaj im bolo smutno, lebo povedzme si to rovno, kedy najbližšie bude mať slovenský tým dostať sa šancu v poharovej Európe v súťaži do najlepšej osmičky, si netrúfam predpovedať. Majú šancu, majú šancu to zopakovať, presne ako povedal tréner Weiss, <kým> majú šancu to zopakovať Žilina, má šancu to zopakovať Dunajská streda, má šancu to zopakovať Trnava. Každý jeden tým na Slovensku má šancu zopakovať niečo, čo sme tu nevideli. Nevideli sme to tu desiatky rokov a presne boli sme nesmierne blízko aby sa Slován, alebo aby sa slovenský tým dostal medzi 8 najlepších tímov v Európe. Niekto možno bude zhadzovať, že je to v konferenčnej lige. Opäť ja na to odpoviem. Majú šancu aj v konferenčnej lige to zopakovať. Slovan Bratislava získal 69. v PVP. Vtedy tiež sa možno hovorilo o nejakom podceňovanom pohári. Ale v žiadnom prípade to nie je podceňovaný pohár ani konferenčná liga. Tam sa dostať, prebojovať a mať takúto kvalitu a mať tak, taký, taký, taký tlak, takú prevahu, akú mal Slován, povedzme si, celkovo možno v obidvoch tých zápasoch, aj keď samozrejme pomer držania lopty, potom už sa to otočilo, ale hovorím, kto to videl, kto to, kto to sledoval, tak musel, musel vidieť, že Bazilej bol v tomto dvojzápase jednoznačne zdolateľný, Slován bol futbalovejší, lepší, žial. Opäť, no, je mi to nesmierne ľúto, je mi nesmierne ľúto toho chlapca, ale tri zo štyroch gólov v tom dvojzápase idú na vrúb, na vrúb rankára Chovana. A do tej situácie ho svojím spôsobom už dostal ten realizačný tým, tým, že mu nevytvoril dostatočnú konkurenciu, čo by mu možno trošku psychicky pomohlo, aby nemusel byť v každom tom zápase v takom napätí a v takom nastavení, v akom musel byť. Podľa mňa vyzerá to tak, že ešte na to nie je, nie dozretý, aby, aby toto zvládal, aby to takto mal. Lebo ak mi niekto bude zase tvrdiť z realizačného týmu, že tam má konkurenciu, tak prečo nedostávali Trnovský a Hrdina viacej príležitosti aj v, Slovenskej lige a v dôležitých zápasoch? Nedostávali. O tom nikto nemôže pochybovať, stačí sa pozrieť na tie štatistiky. Všetko stálo a padalo na Chovanovi a vyzerá to tak, že proste nie je ešte na to, natoľko vyspeli, aby to ustal. Bolo vidieť už v tom druhom polčase, po tom nešťastnom gole na 1-2, za ktorý tam poviem do rovnakej miery môže obrana, lebo tu je štandardky tie dve, tie dve, proste tá hlavička následná strela, tam jednoznačne mali byť tí hráči pokrytí, to, zase, to ide jednoznačne na vrúb, ale tá strela takisto bola, chytateľná. bola takže, chytateľná. Takže proste dostať 3 zo 4 gólov, kde ten bránkar musí niečo chytiť, niekto povie. Nespomínam si na nejaký zákrok, kde by... Chcem kde práve by... povedať, ja som nemal vôbec pocit, že on by mal v tom zápase toľko roboty. On ešte aj jedna strela, ktorá išla k hlavej žrdi v druhom polčase, ešte on si ju tak skomplikoval, že z toho bola ešte dorážka. Bol, bol ten chlapec z môjho pohľadu neskutočne nervózny. Neskutočne nervózny a stálo to iba na tom, teda, že či tá 93. minúta štvrtá pádne, vydrží sa to. No ale žiaľ, nevydržalo sa. No, Ježiaľ, ale, ale, strela. povedzme si to tak, že sám sa stretlo, všetko sa stretlo zle pre už to vyzeralo, už to bolo, áno, Bazilej mal tlak, ale už to vyzeralo, že už to ukopú 2-1, bude radosť, silné pole bude v eufórii. Striedanie na Samozrejme, tréner no, chcel, naťaho, chcel, trošku možno rozbiť ten tlak Bazileja, a trošku to tam ponaťahovať ten čas, trošku to zastaviť. Keby bol vedel, že živote to neurobiť, čo zastane, samozrejme. Ale... Robí sa to, že tam dáš robí to, na ten záver, aby tam a vyšších Ro hráčov. Aby, aby... robí sa to, urobilo sa to, lenže Urobilo sa aj to na tom ihrisku, čo sa nestalo v podstate celý zápas. Si si šimol určite, že keď aj v prvom poločase, aj v druhom sa dostával už nejaký hráč Bazileja v, v prečestávskom priestore k strele, tak za každým tam niekto bol. Kankava, Kaši a Kucka proste a házali sa do strela a vystúpili proti nemu a zblokovali. Teraz akurát akoby nejaká vlčia má alebo čo potom tom striedaní, ešte aj ten striedajúci stoper, ktorý tam prišiel, bol nejaký polotočený chrbtom, alebo čo? Jednoznačne mal žáro vystúpiť voči tej no. lopte. On bol prvý, prvý na z, tých, z tej trojice. Možno Vernon bol ešte v takom nastavení. Síce tréner Vajs poukazoval na Kankavu, áno, aj on vystúpil príliš zbytočne a vysoko, že sa nechal obohrať tam ten, ale, ale na to tam boli následne traja stopery, aby jeden z nich ten priestor vyplnil. Prvý... Prvý... a prvýkrát zápas to nespravili? nevystúpili voči tomu strelcovi, ktorý tú loptu trafil mizerne, to bola mizerná strela v podstate. Dá sa, sa dala teoreticky nohu No dala sa odkopnúť. Ona sa, keď sa tým trošku, keď si to pozrieš viackrát opakovane, keď to povieme naozaj trošku, to pritiahneme za vlasy, ona sa asi dala aj vykopnúť. No len bohužiaľ, no a už keď padol ten gol na 2 už bolo jasné, že už to bude nesmierne ťažké. A pritom si zober naozaj, keď spomínal aj Rado, že obrázry a všetko, my sme s tým Bazileom, ten Slovan odohral s tým Bazileom 4 zápasy v podstate v priebehu pol roka a ani jeden neprehral. Ani jeden z tých zápasov neprehral. Jeden vyhral, tri a za každým doma bol tiež blízko k víťazstvu. Keď sa nemýlim, doma viedol 3-1, skončil ho to 3-3. Nie, teraz viedol 2-0, skončil to 2-2. Čiže naozaj, no, mohol byť v osmičke, nie je. Chovan to mal chytiť. Všetci to vieme, vieme to. Ale to všetko, čo sa potom na ňoho nahrnulo, tá kritika obrovská, ten tlak a zo strany aj normálne už vyjadrenia fanúšikov v písomnej podobe na internete, voči nemu, proti nemu e, odborníci, bývalí brankári, tréneri, kde kto, proste dostáva tu ten chlapec z prava, z lava a musí to byť ho teraz naozaj nesmierne psychicky ťažké, ale dá sa na to pozrieť aj z druhej strany. Niekto do tej brány ho musí poslať. Takže tam ho postaví tréner. Má základnú jedenáctku, ktorú stavia tréner. Chovan je jednotka Slovana. Jedna vec. Druhá vec. Funkcionári, prečo nemá Slovan lepšieho brankára? Nej, aj tak môže znieť otázka. Vždy platilo, že brankár, ktorý chytal za Slován, mal veľmi blízko do reprezentácie a momentálne chovan ani len pomyslieť na to, že by mal mať reprezentačné ambície. Čiže skutočne Slováci zaslúži lepšieho brankára. Bez ohľadu na tento zápas, na teba naviažem, ak sa spomínajú slovenskí brankári, ktorí majú blízko k reprezentácii, tak sa môžeme baviť o Ludhovi, Petrášovi, Belkovi, e, Krajčírikovi, ale nikdy tam nie je ten chovan spomenutý. A opäť poviem, ja som ho videl na tých majstrovstvách Európy v Polsku do 21 rokov, kde žiaril, kde, kde, bol hviezdou. Ale následne tá kariéra išla, išla, spôsobom, že prečo neboli jednotka jednoznačná v Trenčine. Vo Vione takisto pomohol im zachrániť sa a bol dôležitou súčasťou ale proste tréner Weiss, ja som taký trošku v tomto, no, spravodlivý, nespravodlivý, jasné, že momentálne mu potrebuje pomôcť a, a patrí sa to, tiež nesúhlasím s tým, aby sa na ňo proste teraz navážali všetci a nedaj že sa mu vyhrážali a tá kyberšikana a tieto veci to absolútne odsudzujem, to si proste nezaslúži. Na druhú stranu tréner Weiss týždeň, dva týždne hovorí o tom, že je tu 10 chlapcov, ktorí si nezaslúžia hrať za Slovan. Že sa iba väzú. Nie, že sa iba väzú. Niektorých predtým preradí do Bčka za to, keď urobia chyby, alebo, alebo a tu mi to príde strašne nespravodlivé. Ako, ako ten, ten, ten pohľad názoru, že do akej miery sa ten Adrian Chovan vlastne obhajuje do nekonečna, lebo to nie je len tento zápas. A to už bolo v finále slovenského pohára, chyba jasné. Hneď ako ten gól na 2-2 dostal, ja vám garantujem, a bolo to vidieť, že najviac, koho to mrzelo, bol on. Tak, to je, to je, on ako, vedel, ako, čo sa stalo. Ako, len tým chcem povedať, že nie je a to akým... taký ten typ, ja neviem, ja si spomeniem Šaponi, že preč, takže sa asi nenahneva. Ale nie je to typ hráča, ktorý netrafí loptu a ešte uka pošle odkaz na tribúny, lebo je mu to jedno. A ešte je proste, jemu to nie je jedno. Je vidieť, že mu na tom nesmierne záleží, že ho to mrzí. Na čo mrzelo ale, potom... Ale, ale príde, že mi, to, príde mi ten, ten uhol pohľadu, to porovnanie tých hráčov niektorých. Neviem proste, boli voľní hráči, brankári boli voľní v lete. Nie sú tak drahí, aby sa nedal kúpiť rovnocený brankár, respektíve aby ho, aby ho, zaplatili, však to nie je zase taká položka, taká pálka. A boli voľní, hovor som sa, Plách, Holec nemal isté miesto v Sparte, Rávás, Poláček je momentálne, to sú všetko aj, tre, aj brankári okolo reprezentácie, ktorí boli v širšom, je momentálne Mikuláši, čiže, a to som určite Macík, Volomovci, a to sú podľa mňa minimálne mohli byť dvaja konkurencie schopní v rankári a práve komu ide, ten by išiel proste aj v líge, aj v tých pohároch. A myslím si, že tá, tá ťarcha, ktorá vlastne nakoniec na tom Chovanovi bola, tak sa to vypomstilo. Celé sa to otočilo proti nemu, žiaľ. Celý ten zápas vyústil do jedenáskového rozstrelu, kde už Chovan nechytal a zhodli sme sa na tom, že presne to bola tá platforma, alebo to bol ten priestor, kde on sa mohol doslova vykúpiť. Otázka je, tak samozrejme tréner špekuloval e, logicky, ako tam určite nešiel cez nejakú emociu, že v tejto chvíli či pomôcť Chovanovi alebo nepomôcť, ale v prvom rade bolo treba pomôcť hlavne Slovanu a realizačný tým zvolil Trnovského, lebo Trnovskému vyšiel relatívne dobre jedenáctkový rozstrel so Šamorínom. Áno, v pohári vlastne chytil dve jedenáctky v rozstrele Trnovský a áno. Trener Vajs urobil to, čo v danej chvíli určite považoval za najlepšie pre Slovan a chcel nejako to koleso dejin ešte otočiť, aby sa to vrátilo v prospech Slovana, samozrejme. Ale áno, keď sa nad tým zamyslíme aj z druhej strany trošku, tak možno by sa ten chovan pri tých 11 vykúpil. Možno, ale to sú všetko už iba také... Jasné. Čo, čo, bolo pre diskusie. mňa zaražajúce? zarážajúce, jeden z najlepších hráčov na ihrisku, Kuco. Prvá Kuco, hral hral fantasticky. Hral fantasticky, veril si aj na ten pokutový kop, nepremenil ho. Druhý Barsegian, ktorého tréner pár dní predtým kritizoval. Čiže... Otáz... No tam, tam ma strašne zarazilo spôsob realizácie v Barsegianovej, lebo to nebolo ani to, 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 nebol ani, to, rozbeh, to nemôžeme nazvať v žiadnom prípade. Nebola mi tam emócia pri tej nie, tam, bola, tam zjavná ležernosť. Tam bola zjavná ležernosť, ne. ako sa on prejavuje od toho zranenia, ako teraz dostáva tie príležitosti v tých zápasoch v lige alebo v pohári. Tiež som ho videl aj so Šlamorinom a proste nie je to ani zďaleka ten Barsegian z tej jesene. A tak aj ako keby pristúpil k tej jedenáctke. Žiaľ, no v prípade Kucku, Kucka napálil, zvolil si, zvolil si smer, Prudko zmala. U no, ideálnej výšky, ale ideálne pre, pre bankára. No žiaľ, tam to, to vypadlo takto. No, ale tiež, ak, ak teda niečo pozitívne z toho, tak ja som bol v úžase som bol z toho, akým, ako sa prezentoval Kúcka v zápase. To bolo niečo fantastické. Odoberanie lôb, byť vždy správny čas na správnom mieste rozohrávka takisto a dovolil si nejaké finesy. No a ako, 120 aj, minút ísť v takom nasadení, a samozrejme vieme, veku, koľko mať rokov, veku, takže ako, to bolo úžasné. Boli tam, boli tam, boli tam veci, ne, ktoré, ktoré určite potešili, len že všetko to neguje to, to vyradenie. No. Tento vyradenia sa potom prejavil aj v ligovom zápase v podbrezovej Veľmi ťažký zápas, ktorý jediný cieľ, deklarovali to slovanisti, každý, kto sa futbalu venuje, tak to chápe, že jediné, čo bolo dôležité, vyhrať tento cieľ Bela si dosiahli, ale samozrejme nebol to taký Belasi výkon, na aké sme zvyknutí. Ťažké víťazstvo. Chcel by som ešte vyzvihnúť Demarka. Demarko aj po zápase a po vypadnutí s Bazileom chodil okolo spoluhráčov, tlapkal ich po ramenách, burcovali ich a po zápasový rozhovor, ktorý dal médiám, slzy na krajičku, ale bolo v ňom cítiť takú bojovnosť, také, také oduševnenie a také chcenie, že to, ideme ďalej. Je to sila, je to sila. Je vlastne, Vernon už je Slovák, je náš, aj za reprezentáciu, ale vieme, že sa narodil v Argentíne, takže... Ale vidno, že tá nátura možno, alebo nejaké to prístupovanie, že má iné a lepšie, možno aj, lebo či sa vyhrá, či sa prehrá, či je zle, či je dobre, nemá problém prísť a hovoriť. Ne... S médiami. S médiami, lebo je to ťažké. Naozaj si predstav, že by si ty bol v tej situácii tiež ako hráč Slovana a takto by si vypadol, tak by si bol poriadne nahnevaný a asi by si nemal zrovna chuť niečo vykladať niekomu, ale tento Vernon to urobí vždy a... Ešte má obmedzenú slovnú zásobu. A ešte samozrejme, tá Slovenčina klobúk dole pred ním, že to aspoň takto dokáže Ale dostane do seba to, čo chce povedať. Má to, má to, má to, má to... to hlavu a, a petu. Presne tak. Čiže klobúk dole pred ním a naozaj, no v Podbrezovej áno, nie divu. 120 minútové predlženie ukončené vypadnutím nešťastným alebo neúspešným 11 rozstrolom a teraz si predstav, toto všetko, koľko oni asi moc toho nenaspali, zo štvrtka na piatok tých chaladí, to muselo bežať v hlave všetko už máš piatok, nejaký tréning, sobota, hráš pod Brezovej nedelu. Čiže jasné, že bolo to veľmi ťažké dať to mústvo dohromady. Nakoniec to ukopali, to víťazstvo 2-1. A teda teraz im pomohol brankár zase na druhej strane. No. A Green tú loptu doslova dokotulal nejakým zázračným spôsobom. Doklačil, Dosieť, dotlačil. dotlačil očami. Pomerne, lepší výkon podala Dunajská streda v ďalšom ostrosledovanom zápase proti Trnave. Dunajsko strečania už teda vedeli, že Slovan vyhral v Podbrezovej a tú hodenú rukavicu zodvihli. Fantastické dva góly sa tam zrodili po ďalekonosných strelách. Ten prvý dal Káčer vôbec prvý v drese Dunajskej stredy. No a druhý dal Santo, ten bol na ten jirisku. bol Adam, Adam, dve minúty a trafil to teda parádne. V prvom počase som si ešte všimol, Gavrič, ktorý dal prvý gól, sa hneval na najlepšieho ligového strelca Krstoviča, ktorý mu mohol elegantne náhrať a ten byt mal pred sebou prázdnu kasu, ale tak krsto to zahral na, na, na strelca, na sumca, snažil sa zakončiť, snažil sa vylepšiť si to svoje gólové konto, ale bola potom zaujímavá tá ich debata, že ten Gavriš mu skutočne vytkol, že mu neprihral. Ale zdá sa, že teda trener Adrian Gula má toto, on to, to má, že vie debatovať s hráčmi, to vystupovanie, vie ich nabudiť, z neho ide energia. Áno, počas celého jeho trenerského pôsobenia ho poznáme tak. No a zdá sa, že tých Dunajskou strečanov zobudil. Zobudil, teraz nebavím sa o tom futbolovom aspekte, ktorý samozrejme neočkriepiteľný, ale aj o tom, že jednoducho zatiaľ tá Dunajská streda to, že sa dostala pred Slovan a že je ona prvá, a ona je teda akože kvázi pod dosť veľkým tlakom vo živote, nikdy titul ešte nezískala, ani za federálu, ani teraz. Zatiaľ to zvládajú tých chalani výborne a teraz to bol zápas, kde Slovan mohol dúfať, že Trnava ošklbe o nejaké body Dac, ale nestalo sa, Dac vyhral 3-1, a Trnava v podstate naozaj už vycúvala z boja o titul týmto asi, lebo prehral na teholnom poli so Slovanom 1-4, s jedným konkurentom, teraz s ďalším konkurentom na Žitnom ostrove 1-3 a z dvoch zápasov skôr 2-7. Čiže naozaj teraz to bude asi o tom, si myslím, že tí dvaja, samozrejme dva zápasy ich čakajú. Čiže uvidíme. 4 body stále je rozdiel a som naozaj veľmi zvedavý, ako sa to bude ďalej vyvíjať. Bavili sme sa o tom už predtým, že tréner Gašparík trošku ako keby znížil ten tlak tým, že povedal, že sa o titul pobijú Slovan a Dunajska. Teraz mu to ešte menej zahralo do kara tým tou prehrou a áno, ako si naznačil. Trnava prehrala aj so Slovanom a prehrala aj s Dunajskou stredou. Pritom Podbrezovie dala 6-1, čo nie je jednoduché. A či ich to nejakým spôsobom ukolísalo alebo sa vystrelili, niekedy sa hovorí, že si treba tie góly šetriť aj na ďalšie zápasy. Ja som ten zápas pozeral, tešil som sa na to, Trnavčania sa zamerali a spomínali, že musíme si dávať pozor hlavne na Krstoviča. A toho síce vypojili z on sám po jednej, dvoch zbabraných presne aj tej situácii, ktorú mal s Gavričom, ale aj v druhom poľčase bol sám pred brankárom a vôbec netrafil bránu, on proste nemal, toto nebol jeho deň ale Trnavčania sami ako keby nemali deň, lebo oni na môj vkus, napríklad prvý polčas, bol taký priemerný zápas. Nepáčilo sa mi to veľmi na to, že tam bolo, koľko tam bolo divákov, aká bola atmosféra, samozrejme očakávali sa. Dunajská zaslúženie viedla 1-0, ale druhý polčas to bolo už otvorené. Hral sa okulahodiaci futbal naozaj z obidvoch strán, tá Trnava sa snažila. Žiaľ, Procházková chyba už v 30. sekunde, do dosť ovplyvnila, lebo už keď vyhrávaš 2-0, tak máš, tak máš svojím spôsobom obrovskú výhodu bez debaty. Ale celkovo úplne to nastavenie trnávy v tomto zápase nebolo, nebolo ideálne. Nie, nie, niečo tam proste tomu chýbalo, priznám sa, že nezaslúžili, by si, nezaslúžili si ani bod v tomto zápase. A to počiarka nakoniec aj, aj Štetinová zbytočná chyba, lebo je, ako každý toho hráča poznáme s tým, že ísť s ním do takéhoto súboja o loptu, tak sa bojí, že ti odkopne aj hlavu. A on sa nechal od toho Santa dosť tak ležérne pretlačiť a to už pre neho bola potom iba pozvánka na to, aby, aby ju napriahol a napadl tak, ako to on vie, ale... Vlastne dve takéto chyby od tak dvoch skúsených hráčov v takom priestore, to, to naozaj. To no, nastav... Za ne aj za za To, za to, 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 to vyzerá na to nastavenie, že niekde tam niečo ne, ne, nefungovalo. No. Ale myslím, že tréner Gášparek zase, so, ja ho chválim vždy, myslím, že si to bude vedieť vyhodnotiť, nastaviť. A ja, ja si myslím, že Trnava sa ešte vráti do toho boja, lebo ešte je dosť bodov a Slován z Dunajsko sa tiež ešte vytlčú navzájom, nebudú všetko vyhrávať. Doteraz odohrali dva vzájomné zápasy, v oboch sa zrodila remíza a znova sa potvrdzuje to, že práve tie vzájomné zápasy zrejme budú kľúčové v boji o titul. Slovan stráca 4 body, ale keďže tak, o 6 keby, bodov ke... sa hrá len medzi nimi dvoma. No, keby všetko Slovan vyhral, tak má titul. No, no tak, tak čak, samozrejme. No, keby všetko dokonca vyhral, teda aj dva z Dunajsku a všetky ostatné, tak je to vybavené, ale... Zrejme, tak to Povedz nefunguje. to na ostrove. Tak, kde 17, 17 kol neprehrali. 17 kol, naposledy ešte v auguste. No. Vtedy, pamätáte sa na začiatku sezóny, Dunajská prehrala s Trnavou, Dunajská prehrala s Trenčinom a od vtedy 17 zápasov bez prehry, vrátane teda aj dvoch remís z Oslovanu. Z tých 17 zápasov 13 Dunajská vyhrala. To znamená, že tam, kde v tabulke je, to absolútne nie je náhoda. Samozrejme. Samozrejme a uvidíme, ako to bude pokračovať. Pred ohrou hm. aktuálneho, alebo teda toho víkendového kola, bol gólový Bašável v Žiline, 10 gólov. Rado, veľmi pozorne si pozeral ten zápas, veľmi pozorne si ho sledoval, tak daj nejaké dojmy. No, to je ťažko. Jediný, čo, čo ma... Čo, mňa strašne mrzí, keď vidím tie prázdne tribúny. No, tak, a, nechcem, pohodia, a nechcem, zase ako poukazovať na tie negatíva a viem, že teda tá hlavná tribúna je plná, ale je to strašne smutné, keď pozeráš takýto krásny zápas. Áno, a tri jednej... a tribúry ani tri, a, a proste z jednej strany ofenzívne divadlo, z druhej strany ofenzívne divadlo. Samozrejme, defenzívne chyby na jednej strane, na druhej. Však keď padne 10 golov, je to logické. Jedni to doháňali, proste druhí sa chceli utrhnúť. Akože, a to ešte nehrá polievka, na strany. To strán, ešte polievka. Ako... Ktorý mal výrozu. No na, na normálne si sedel, mohol si jesť z lupienky, neviem čo, nervózne sledovať tekvicové jadierka pri obrazovke. Bolo sa na čo pozerať, len tie tribuny ma to neskutočne ma to ubíja, ale ale a opäť rýchlosť, krásne krásne, krásne technické mladí hráči, ako sa vedeli zapojiť, či tam nastúpil potom Sáver, ale aj na opačnej strane. Balič, Dunajsko, teda, uh, ne, z Dunajske, Balič z Dunajsko, ba, on je z Dunajskej, no, ale on hrával na hostovaní. V Banskej bistrice, tak som myslel. Proste to bola to, to, Toto keby bolo každý víkend, opäť sa budem opakovať, tak si myslím, že tie tribúny by boli plné, ale neviem. No, škoda, že do Žilina nepríde viac divákov. Možno, že ten piatok nesedí, ja neviem, že prečo sa tam... Ale naozaj, futbalové predstavenie fantastické. A tak Žilina patrí medzi mužstva, ktoré nevedia až tak dôsledne brániť, ale vždy to hrajú na ofenzívu a stretli sa dva takéto týmy a 10 gólov. Tí, čo boli na tom štadióne, si určite prišli každý, na svoje. Je to zaujímavé, aj s tou Žilinou. Ledva, sa teda dostala do tej prvej šestky. Vyhrala na tehelnom poli, vyhrala teraz tej golovej prestrelke. Už je štortá v tabulke a Žilina. Mladíci zo Žiliny. Čiže... To je, ale to je aj, aj, taká tá vizitka toho, že tí mladí chaláni proste nemajú tú stabilnú výkonnosť. Budeme opäť sa iba opakovať. No. Proste oni niektoré tie zápasy pokazali, ktoré nemuseli a mohli byť určite oveľa, oveľa vyššie. Ale čo by dali napríklad v Trenčine za takúto nestabilnú výkonnosť, no, lebo momentálne tam momentálne nemajú žiadnu výkonnosť v Trenčine. Žiadnu, tak tomu, tomu tak, človek ťažko To je síla, že Trenčine, padať, ktoré nedávno ešte bolo majstrom a víťazom pohára a reprezentovalo slovenský futbal. A Feyenoord Rotterdam? Na druhú stranu, ale každý ten jeden super ti povie, že tie zápasy s ním nie sú jednoduché. No ale pozri si, koľko už Trenčie nevyhrá. Hlavne oni strácajú zápasy v záderoch. Oni hrajú do 88. minúty, fajn, a potom dostanú jeden gol, druhý gol na nazder. A už sú predposlední a sú na baražovej priečke. Uvidí sa, no, ako no. to bude tam s nimi ďalej pokračovať, ale takisto, tak, preto je futbal spravodlivý a taký, aký je. No proste sa musia sami z toho dostať. Sami tam do toho padli a sami sa z toho musia dostať. Určite. Spomenul si Polievku, ten síce neoperoval v zápase v Žiline, ale premiérovo navštívil reprezentačný zraz. Včera sa prvýkrát stretli reprezentanti a práve Polevka spolu, mám pocit, s Tomičom boli jediní dvaja, ktorí absolvovali aký taký tréning. Ostatní piati, ktorí boli v Senci, tak len vyklusávali a pomaly sa teda tá reprezentácia zbiera. Čo je veľmi taká zarážajúca informácia je fakt, že Miňo nie je v poriadku a to môže byť pred vstupným dvojzápasom do kvalifikácie je veľký problém. Posledný ligový zápas hral proti Sampdori ešte niekedy vo februári, potom áno, ešte on, hral pohár s Portom, ale odtedy nehra. On hral 10 minút, on hral 10 minút v lige majstrov, tam ho dal na záver, čo tam prežili tú klinickú smrť, br- šerť neviem čo, sport, áno, sportom, áno. tam tých 10 minút bol, No ale očividne asi mu to nepomohlo teda zrovna. Zdravotne asi naozaj nie. A keď že teda má problémy s chrbtom a naozaj no, je to kapitán, je to opora našich zadných radov a ak by nehral Riniar, tak čo sa budeme baviť, to netreba ani hovoriť, to bude obrovská strata pre náš národný tým. Na druhú stranu, ale zás, nech sa nám nikto nehová, hráme aj s Luxemburskom a Bosna, áno, je vyrovnaný tým, ale, ale my musíme mať tak, tak a náhradu, aby... Jasné, že to bude chýba. Jasné, že to je... Že to je, je to, bavili sme sa o tom pilieri, ktorý tu chceme postaviť, tú kostru, kostru týmu, presne na hráčoch, Škriňar, Hansko, Lobotka, vyššie tí chaláni proste, ktorí tam majú formu Haraslín. Boženík dal včera, včera gól, takže možno, že sa niektorí opäť No. opäť, opäť nejako jasný, ale Keď sa bavíme o tom bavíme ale... sa o stoperskom poste, z tohto pohľadu je určite veľmi dobré, že momentálne Dönber hráva za Salernitánu a hráva dobre. Hráva tam celé zápasy. Vavro je má tam, formu v Kodáni. kapitánsku pásku, aj keď... áno, Vavro, čiže... Hansko môže, určite Hansko... bude hrať na, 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 tom poste stopera, takže musíme sa na to pozerať tak, že to proste prináša futbal aj zranenia. Horšie by asi bolo, keby sme hrali nejaký už dôležitý rozhodujúci zápas aj, aj možno proti Portugalsku a, a tam by asi tieho skúsenosti boli, boli podstatne dôležitejšie. Luxembursko takisto prechádza generačnou výmenou, čiže ešte tí chaláni sú tam takým, bodaj by sa nám to podarilo využiť aj bez toho, že budeš kriňať na ihrisku. Jasne. No uvidíme, možno, že, že keď tu bude, ak príde, stále to ešte nevieme my, keď toto nahrávame, že sa do tej nedele z Bosnou dá do poriadku. Aj to sa môže stať. Jasné, že bavíme sa tu o Luxembursku pred pár rokmi by to nebola žiadna diskusia, debata. tak Luxembursko proste vyhrať a dovidenia. Ten futbal sa mení. Samozrejme, ale aj teraz sa musíme tak že musíme Ale aj, aj, musíme vyhradia, ale aj teraz si myslím tie, že je to ideálny otvárací zápas kvalifikácie v prípade, že ho zvládneš. Ale tak musíš ho zvládnuť jednoducho. Z Luxemburskou doma musíš zvládnuť. Práve preto som si trikrát prečítal to vyjadrenie od Maťa Dubravku, ktorý povedal, že v zápase s Luxemburskom nie sme favoritmi. Ja to neberiem. No tak to, to sa ani nedá brať. No tak to, mo, neviem, a či... hlavne doma. No. Ako my, toto sú povinné tri body. Ako môžeš sa na to pozerať, môžeš hovoriť, že je to ťažký rozbeh. Už sme sa tu bavili o tom, že tie povinné body bývajú najťažšie a získať najťažšie, ale, ale jednoznačne sme favoritmi. Ako to, Neviem, neviem, toto to, to sú také vyjadrenia, ako na jednu stranu to ch chápem, že chceš trošku akože, tú, tú ťarchu z toho týmu nejako znížiť, ale, ale my, my sa nemôžeme na to takto pozerať. Fanúšik sa takto nebude, ani tá široká odborná verejnosť. No, chcel by som vidieť hoci koho z bývalých trénerov, hráčov, že by povedal, že do zápasu s Luxembursko nie sme favoriti. Ja verím hlavne, že nájdeme strelca alebo strelcov a začne byť naša repreje gólová, alebo toto je problém, ktorý máme dlhodobo a bolo by super, ak by to Luxembursko bolo takým štarterom niečoho, že aj povedzme niekto dá dva góly nejaký, jeden, jeden hráč konkrétny a získa sebavedomie do ďalších zápasov. No, bolo by, to, bolo by to super. Teraz, ja sa ešte vrátim jednej veci, teraz v súvislosti aj s tou repre, ale ešte sa to, ešte sa to môžeš dať trošku prirovnať aj tomu Chovanovi, že do akej situácie sa vlastne dostal. Niečím podobným si prešiel Albert Usnak, ktorého neustále nominovali do reprezentácie, ale vlastne hrával, to, to, trvalo možno dva roky, na inom poste, ako hrával v klube. Hrával proste neustále, ho tlávali na krídlo, kde nemá tie návyky herné, keď celý, cel, celú sezónu odohrá v klube na strednom záložníkovi, či už nižšie, vyššie. A tam mu to vyhovuje. A tam, keď hral za repre, vždy aj dobre. Čiže svojím spôsobom, hovorím, tí tréneri, ten realizačný tím, ktorý sa tak rozhodol, vyvinul na neho tlak, ktorý, či zvládol, nezvládol, nech si odpovie každý, ale on robil, čo sa dalo, čo mohol. No skončilo to tým, že až opäť prišla šikana cez sociálne siete, ľudia mu nadávali a podľa všetkého neprávom, lebo naozaj on sa snažil. Tým chcem teraz opäť povedať. Ak my máme momentálne hráčov vo forme, o ktorých sme sa bavili, Hánsko, Harasli, ale my ideme v repre vytvárať nejaký systém iný, kde ich budeme točiť a využívať na iných postoch, tak kým my sa opäť zobudíme a nájdeme ten správny recept, aby to fungovalo, tak môže sa stať, že bude po štyroch zápasoch a nechcem privolávať, ale môže byť aj po kvalifikácii. Čiže, ak máme, ak má formu, chcel si hráča, ktorý dáva góly, ak má formu Haraslín, prispôsobme časti hru na to, aby ten Haraslín sa cítil... Využíme tú formu. Aby sa cítil na tom ihrisku dobre. A toto sa týka aj tých ostatných chalanov momentálne. Dudovi sa dári, aj keď áno, prehrávajú, ale hrá, nehrá zle je takisto hodnotený vysoko lobotka, o tom sa nemusíme baviť, ale mám trochu obavu, ak, ak my tých hráčov teraz dotlačíme opäť do tej situácie, že ich, im nevytvoríme taký ten, ten komfortný priestor, tú komfortnú zónu, akú majú v klube, tak aby z toho nebol problém, toho sa trošku bojím pred tým dvojzápasom. Chalani sa vždy tešia na reprezentačné zrazy, chodíme tam, robíme s nimi rozhovory, bavíme sa s nimi aj teda mimo tých mikrofónov a vždy prichádzajú do tej reprezentácie v dobrom rozpoložení, v dobrej nálade, tak verím, že rovnako tam bude aj teraz. Dnes je veľká slávnosť, gala večer, futbalista roka, takže tam znova tí futbalisti dojdú možno aj na nejaké sviatočnejšie myšlienky a potom to verme, že pretavia do tých dvoch zápasov, ktoré nás čakajú tak musíme veriť, že o týždeň sa tu stretneme a budeme s úsmevom hodnotiť zisk 6 bodov. Bodaj by. Možno, že poukážeme na nejakých iba zo pár detajlov, ktoré tam proste, ale aj to by bol ideálny scenár, aby sa to takto naplnilo. A ešte lepšie by bolo, keby to bolo aj po vynikajúcich výkonoch a výsledkoch, a aby, aby ten štart do tej kvalifikácie, ktorý je nesmierne dôležitý, nesmie sa podceniť už, už práve ten súboj s tým Luxemburskom. My nemôžeme hľadať v zápase s Luxemburskom, my potrebujeme iba získať 3 body. Verme, že získame tri body nielen s Luxemburskom, ale rovnako potom aj na tehlom poli s Bosnou a Hercegovinou. Rozoberme si to o týždeň, ako aj ďalšie futbalové udalosti. Chalani dnes ďakujem. Ďakujem, ďakujem pekne. Pekný deň ešte.